Ďakujem za možnosť vyjadriť solidaritu s obyvateľkami a s obyvateľmi rómskej osady pri Moldave nad Bodvou, kde takmer pred 6 rokmi prišlo k veľmi nepríjemnému napadnutiu týchto obyvateľov, obyvateľiek zo strany niekoľkých príslušníkov policajného zboru. Keď sme sa vtedy dozvedeli z médií o tejto nepríjemnej udalosti, u nás v divadle Bezdomova, kde máme aj kolegov a kolegyne, ktoré patria k rôznym menšinám, už vtedy sme si medzi sebou povedali a zapochybovali, či takýto prípad sa bude môcť doviesť do spravodlivého konca. Dnes vidíme, že spravodlivosť na Slovensku nie vždy víťazí. A zatiaľ v tomto prípade sa k spravodlivému koncu len dostávame. Ja verím, že štrasburský súd uzná výhrady, ktoré sú k tomuto prípadu vznesené, a najmä k tej časti, kde sa účastníci tohto prípadu nemohli vyjadriť vo svojom materskom jazyku. Nezabúdajme, že na Slovensku máme menšiny, ktorých príslušníčky a príslušníci nevždy rozumejú úplne slovenskému jazyku, preto potrebujú mať vo svojom rodnom jazyku zrozumiteľne vysvetlené, čo je voči ním napríklad vznesené, aké obvinenie a podobne. A dokonca aj tento prípad ukazuje, že na Slovensku je zatiaľ obrovské tabu hovoriť o ľuďoch, ktorí, dospelých ľuďoch, ktorí nevedia čítať a písať, ale napriek tomu potrebujú niečo podpísať. Takíto ľudia potrebujú podporu a potrebujú mať jasne vysvetlené, čo podpisujú, aby sa nestalo to, že po niekoľkých rokoch sa vlastne dozvedáme, že účastníci nepríjemného procesu sa nemohli vyjadriť k tomu, čo podpisujú, lebo vôbec netušili, čo na tom papieri bolo napísané.